Hovorí sa, že chlapci sú maminkiny maznáčikovia a dievčatká ockové princezné. Tieto slová môže potvrdiť Serkan Demen, rodák z tureckého Istanbulu, ktorý už pred rokmi našiel svoj domov u nás v Turci. Okrem toho, že ho Martinčania môžu poznať aj vďaka jeho rýchlemu občerstveniu, možno nie každý vie, že je hrdým otcom hneď štyroch princezien. A keď sa povie, že otec pre svoje céry urobí všetko, čo im vidí na očiach, a dokonca aj oveľa viac, on je toho jasným dôkazom. Keďže mal pocit, že jeho dievčatka, ale aj mnohé iné deti nemajú veľa priestoru na hru a zábavu, vybudoval im interiérové ihrisko. Nachádzame sa v Aliskine krajine zázrakov. Volá sa to po mojej štvrtej dcérke, čo sa narodila nedávno. A chceli sme trocha spestriť v meste Martin pre deti nejaké priestory a sme sa rozhodli, že takéto niečo spravíme. Hlavne kvôli detičkom. Majú tu svoj svet, môžu sa tu baviť a prídu si určite na svoje všetky detičky od 1 roku až do tých 10. Hneď pri vstupe návštevníkov víta útulný, čistý a voňavý priestor. Tento je síce možno v porovnaní s inými interiérovými ihriskami menší, no práve to bol autorov zámer, aby sa deti vyšantili a rodičia ich mali na očiach. Aby to aj rodičia vedeli tráviť čas, aj tie detičky. Snažili sme sa nad štandard robiť všetko, aj cez rekuperáciu, cez klimatizácie, všetko certifikované, vyrábané na Slovensku. A hlavne, aby sa tu príjemne cítili všetky detičky, či obrázky na tých stenách, je ich tu okolo 350, každé jedno sa kreslo po jednom, či projektor, ktorý tu beží. Mne sa tu páči, veľmi pekne toto je urobené a páči sa mi tu. Keď si tu, tak kde si najradšej, kde tráviš ten čas? No, keď vyliziem hore a sa hodím tam, tam kde je trampolín na detskú stenu. Je tu trampolína, vždy keď prídem si dám džusík, nejaký ten koláčik a vždy keď tu prídu mladší súrodenci, tak sa s nimi zabavím. Je to tu super, úžasný, krásny, čistý, voňavý, takže ja som spokojená. Chodíte sem často alebo začneť? Poprvé sme a určite budeme až malí podrosté, tak budeme chodiť ešte častej. Je to celkom dobré. Čo ťa zaujalo najviac? Čo si už vyskúšal? Zatiaľ som si vyskúšal iba to, čo je po zemi. Tak ale pozerám, že si sa tu už celkom vybláznil. Neviem, kresne slnko. Dajme tomu, že to bude slnko, hej, Ali. Prišla som s mojimi znúčatmi. Mám také najmladšie, už mám všetko veľké, teraz takéto tieto dve najmladšie. No a už mám aj pravnúčata, tak potom budem chodiť s nimi. No, aby som im vyplnila čas. Je to pekné, ale maličké. Maličké, ale také, no tak ale už hodinku si zase vyplníme a no v pohode, no nemusím ich kontrolovať, mohla som si aj román zobrať. Sme spokojní, hlavne ide o tie hlasy, čiže máme celkom dobré recenzie, čo je pre nás veľmi dôležité. A pomaly sa to nabaluje každým dňom viac tých detičiek, ale hlavne sa chcú vrátiť.